Ako to ide, Freddy? Užívaš si downhill? Bacha, bacha. Poď viac doprava, kde sú tie listy. Tam sa ti nebude tak šmíkať. Dobre. Dobre, super. Chicken line, Freddy. Ideme chicken line alebo drop? OK, let's go. Nejdem, čo si? Chicken, chicken. Chicken. La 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 lava. Dobre, dobre. Super, paráda. Odvážny. Dobre. Vyplieskalo. OK? Teraz ma natoč. Takto, zober toto. Natáča to, nesplače nič. Dobroško. Blue zamat, či modrý zamat? Modrý zamat. Zákerná zakruta. Tak ideme už? Čo? Už čo môžem zapnúť? Čo, vypnú môžeš. Aha, dobre.